Vítam vás v parku Folimanka na Prahe 4 v Nuslích. A práve tu oproti mám pre vás pripravený prenájom bytu. Poďme sa na ňom spoločne pozrieť. Naozaj veľkou výhodou je ten krásny park, kde môžete ísť na prechádzky alebo sa športovo vyžiť. Tak prídite na prohlídku. Teším sa na vás.